Presne pred 10 rokmi nás opustil legendárny líder skupiny Lojzo, Marián Kochanský. Určite si pamätáte na hity ako Zita, Obezita alebo Na centrálnom trhovisku. A symbolicky práve tu sa uskutočnil spomienkový koncert, ktorý odohral jeho syn Marek so svojou kapelou. Marek je kameramanom v našej televízii. No pokojne si sadne za hociaký klavír a zahrávam akúkoľvek skladbu, na ktorú si spomeniete. Osobne som to zažil veľakrát. Jablko nepadlo ďaleko od stromu. Haló, tati? Najjednoduchšia otázka, ako si človek spomína na svojho otca, človeka, ktorého nadovšetko miloval a bol pre neho vzorom, je v podstate najťažšia. Na centrálnom trhovisku. Bol to čestný človek, skvelý človek, ktorý naozaj mal takú charizmu, takú dobrácku. Bol človek veselý a možno to najdôležitejšie a najcennejšie, čo dokázal ľuďom dať, možno mimo muziky a tých textov, ktoré robil, bol ten smiech. On mal nezabudnutelný smiech, on kam došiel, tam sa tá spoločnosť rozžiarila. Je to naše nenáci, cylinder dásy. Tie spomienky sú naozaj celá pestrá škála, od účastí na koncertov, kde sme chodievali či už s Myškou, s Marekou, s mamou, alebo naozaj rodinné dovolenky, veľký kopec srandy, čo sme mávali. S učiteľkou chémie. Zaujímalo nás, čo zdedil Marek po svojom otcovi. Zdedil som po ňom zuby. Zuby, áno, to je na prvom mieste. Určite nejaký hudobný talent. Asi áno, bez toho by to nešlo. Ináč by som asi nehral. V otcových šľapajách pokračovala aj najmladšia dcéra Denisa, ktorá študovala akordeón a s otcom spolu často hrávali. Byť dcerou hudobníka je naozaj niečo iné, niečo špecifické, ale zároveň úžasné. Ten hlas, som rada, že zostal zachovaný v podstate otcov v tých pesničkách. Že vždy, keď si ho pustím, tak hneď sa mi ako keby v pamäti všetko to, ako sme prežívali, tak sa mi to ako keby znova všetko resetne. V tejto fáze môžem povedať áno, že naozaj som pyšná na to a som pyšná hlavne z toho dôvodu, že aj za, nechcem povedať, že kratší čas, ale odovzdal to, čo si myslím, že chcela, aby sme si zobrali do života. Čiže za to som asi tak najviac vďačná a z toho doteraz čerpám. Som na otca hrdý, dokázal toho veľa v živote a jediné, čo vám mrzí, že mu pán Božko alebo kdokoľvek iný nedoprial možno rok, dva. A keby sa naozaj dožil vnúčat, ktorých sa nedožil a chýbalo mu pár mesiacov, tak možno, že by tá bolesť bola o taký malý kúsok menšia, lebo prežil na ten život, dokázal toho v živote veľa, ale odísť 50-ke skoro. My sme ho nikdy nevideli, ale určite bol super. Môj tato doma hrá niekedy pesničky, ktoré dedo zložil, alebo aj spieva niekedy. Osud býva niekedy neúprosný a bolo tomu tak aj v prípade Mariána Kochanského. Práve pred posledným turné skupiny Lojzo v Amerike zistili Mariánovi zákerné ochorenie. Ja som stále veril tomu, že však otec je bojovník a možno sa to zachytilo včas a tak ďalej. Čiže pre mňa tie prvé mesiace boli také, že sa nič nedeje. A potom nastalo to obdobie, kedy sa mu stav zhoršil. V danom období som bola asi najviac rada na to, že otec dokázal normálne fungovať každý jeden deň, ako keby sa nič nedialo. Proste, či už to bola práca, či už to bola naozaj rodina, domácnosť, proste všetko išlo tak, ako malo. Tak bojoval. Naozaj, tomu doktori povedali, že on nemá šancu a ja som myslel, že ho fakt nestihnem. Ale ja som ho stihol a on si na mňa počkal, chytil som ho za ruku a odišiel. A na rozlúčku poviem len, že mi je ľúto. Bola to veľká škoda pre mňa najväčšieho človeka. Ostala tu po ňom nesmrteľná hudba. Pokračuje v nej Marekova skupina Kochanský v spoločnom programe so súborom Klnka. Tancuje v ňom aj vnúčka Veronika.
Je toho strašne veľa, určite, čo by človek ako chcel odkázať otcovi. V prvom momente asi, aby na nás dával aj naďalej pozor. Ale zamenila by som asi takú naozaj, že minútku, len niečo, aby som sa s ním doma mohla stretnúť. Každý boží deň by som povedal len jednu vec, že vybav si tam opušťak alebo priepustku, čo je len na 2 hodiny. A fakt zahral by som mu s kapelou a tie jeho 2 vnúčky by mu zatancovali. Keby to ešte s nami bolo, tak určite by sme ho veľmi ľúbili. Chceli by sme tu aj s ním spievať pesničky. Každý deň budú vraj Vianoce, ticho šepkajú ľudia po vonku.